Vo štvrtok 29. marca pripravilo Stredné odborné učilište v Senici súťaž v Dome kultúry s názvom SOU Star v rámci projektu Mosty na Moravu Interreg 3. Žiaci Stredného odborného učilišťa zo Senice a Otrokovíc súťažili v speve naživo a v playbacku. Kategórie extravagantný účes, karnevalové líčenie a nechtový dizajn boli iba zápolením kaderníčok a kozmetičiek zo Senice. Spevácké súťaže hodnotila porota, ktorej predsedom bol hudobník a absolvent Senického učilišťa Maroš Slezák, ďalej učiteľ Anton Havel a študent Martin Dedera. V speve naživo porota ocenila prvým miestom Danku Labovú. V playbacku najpresvedčivejší výkon podali Renáta Foltínová a Nikola Vašková, ktoré si vybrali známu pieseň Janka Kurica a Viery Bílej O Maňo. Prehliadkou šikovnosti, kaderníckej zručnosti a vkusu bola súťaž v tvorbe extravagantných účesov, ktoré dievčatá 3. ročníka odboru kaderník tvorili na svojich modelkách v priestoroch Domu kultúry od štvrtkového rána. Majsterky odborného výcviku a kaderníčky v jednom ocenili prvým miestom slnečnú žiaru, ktorú vytvorila na hlave modelky Lucia Suchanská. Kozmetičky štvrtáčky popustili úzdu svojej fantázii a predstavivosti na modelkách, ktoré nielen nalíčili, ale aj obliekli. Najlepšie sa to podarilo Kataríne Kubincovej, ktorá zo svojej modelky vytvorila Kleopatru. Kozmetičky 2. ročníka súťažili v nechtovom dizajne a za koktejl na pláži, vytvorený na nechtoch, dostala prvé miesto Jana Vrtalová. S prievodnými podujatiami SOU Star boli plavecká štafeta na plavárni a futbalový zápas na umelej tráve, kde proti sebe zápolili žiaci stredných odborných učilišť zo Senice a Otrokovíc. Seničania prehrali 5-1. Táto pieseň, lebo sa mi páči.